Nábytok, hračky, oblečenie, to všetko dneska ľudia vyhadzujú. Niekedy môžete nájsť v kontajneroch zaujímavé kúsky. Stáva sa, že vyhodíme omylom niečo vzácne alebo potrebné. Potom sa sami neraz ocitneme v koši. Sme v mladosti hrali fotbal, tak skončila lopta v kontajneri a keď si takto hovorili, tak som bol nútený priamo do neho ísť po loptu. Takéto niečo, peňaženka sa vyhodila, alebo mobil dokonca, neviem, či to už relatívne dávno. Mnohokrát sa ostýchame vziať si niečo z kontajnera. Prichádzame tak možno o radosť z dobrej knihy či potrebné doplnky do našej obývačky. Zaujímavé ešte všeličo nájdete. Popolníky, reťazky, peniaze. Takže aj vzácne veci. Aj vzácne veci. Ľudia nechávajú pri kontajnerových stoiskách aj objemný odpad. Nájdete tam dokonca dvere či stavebný materiál. Keď pôjdete na budúce okolo kontajnerov, skúste sa prizrieť bližšie, možno tam nájdete niečo zaujímavé. Tak nejakú hotovosť napríklad. Tak možno nejaký použiteľný nábytok. Pre redaktorskú školu Daniela Hediová.